mali len týždeň a pol. Sú šikovní, môžete byť na nich hrdí. Chcem sa vám teraz pred všetkými poďakovať za trpezlivé, že ste to s nami vydržali. Deckám chcem popriať veľa šťastia, hodné pani učiteľky a aby ste dostávali samé jednotky a aby ste nám ich raz za čas prišli ukázať, dobre? Idete, slúbujete? Áno! Tak, a my vás teraz poprosíme všetkých predškolákov, ktorí idú do školy, aby to vystúpili. Nech sa páči. Do rady. Michalko, nech sa páči. My ti prajeme veľa šťastia a nech sa ti v škole veľmi darí. Páči sa Michalka? Milánko Kurina. Krupán, pardon. Jak to je Kurina, Mohamed? Milánko, aj tebe všetko najlepšie a samé jednotky, áno? Páči sa? Nech sa páči. Mikula, Sámko, Mikula. Sámkovi prajeme to isté, veľa šťastia, zdravia, aby už nebol chorý a aby ho škola poslúchala. No, páči sa. Paťko Ďurina. Páčko Ďurina, tak ako ti ide futbal v túto škôlke, tak ti želám, aby ti išlo aj to, tá abeceda, aj ty počty, dobre? Prajem ti veľa šťastia, páči sa. Počkaj. Tomáško Lážla. Tomáško. No náš Tomáško, to je úžasný futbalista, úžasný rozprávač rozprávok a básničiek, tak mu želáme, aby sa mu veľmi veľa darilo a aby mala maminka s tatínkom z neho len veľkú radosť. Páči sa. Sárinka Gašparíková. Sárinka, taká malička sem prišla do školky, 2 malé copánky mala a teraz už ide do školy. Sári, však my ťa ani nepustíme. Chceš ísť do školy? Tak my ti želáme, aby si mala samé jednotky stále, aby si bola zdravá, áno? Páči sa. Jurko Cáfal. Jurko Cáfal, vy ste v tej jednej pesničke detská spievali, že niekto ide kúsok do škôlky a niekto zďaleka. No Jurko to má veru zďaleka, z druhého konca Holíča. My sme radi, že si vybral akorát našu škôlku, teda jeho maminka s tatínkom. A dúfame, že sa mu tu dárilo a že sa mu tu páčilo. Páčilo? Či nie? Prajeme ti veľa šťastia, Jurinko. Magdalenka Vládová. Magduška, to už je veľká školáčka, ktorá naozaj školu už bude mať jak doplnok. Myslíme si, že je to pôjde všetko krásne a prajeme jej k tomu veľa šťastia. Páči sa? Zdenko Pekár. Chlapci, udrete sa tam. Zdenko Pekár k nám prišiel neskôr. S nami sa krásne skamarátil a my sme boli veľmi radi, že do našej škôlky začal chodiť a dúfam, že my sa často uvidíme a prajeme ti tiež veľa šťastia. Ešte nám to sú surublošina. Deánek Marčišovský. To je naozaj už teda šikovný chlapec. Ide mu futbal, idú mu počty, ide mu recitovanie, len sa nesmie ničoho báť. A to teraz dneska dokáže, lebo pri našej nočnej zábave on dokáže, aký už je veľký prvák, že? Veľa šťastia, Deánek, páči sa. Nínuška Kvaltínová je už naša veľká druháčka, ktorá nám narástla do veľkej výšky z malinkej krásnej
Gon ďalej, dievčinky, my jej teda želáme, aby sa jej okrem tej krásy darilo škole na samé jednotky, aby bola zdravá a krásna. Páči sa? Ninka Kovačičová. Ninuška Kovačičová, samé Ninky. Ninuško, aj tebe želáme veľa šťastia, zdravia, aby si sa mala krásne v tej škole, aby ťa pani učiteľka poslúchala, aby si mala samé jednotky. Veronka Gališinová, ja som si Veri myslela ešte pred mesiacom, že ty do školy nejdeš, ale ty si už veľká školáčka, ja som sa poplietla. Takže teraz to napravím, prajem ti veľa šťastia, zdravia a veľké jednotky, aby si v žiačkej knižke mala. No, páči sa. Kevinek Danižík, to je riadny veľký chlap, ktorý sa porátal s hocičím. A tak mu želáme, nechaj s tými známkami sa dobre popasuje a aby maminke robil veľkú radosť. Páči sa. A Tereska Kurinová. Tereska Kurinová, tá k nám prišla neskôr, ale máme ju tu všetci radi, ako keby sem chodila 3 roky. Prajeme jej veľa šťastia a nech sa jej to krásne v tej škole darí. Páči sa. Deti, posadajte si prosím chvíľočku, aby ste počuli, čo poviem. Malí deti, teraz už sú to veľkí školáci, veľkí prváci. Prváci, ktorí sú tu, zakričia 3-krát hurá! Ale to veru v škole nepočuli. Ešte raz, všetci. A teraz vás chcem srdečne pozvať za druhý pavilón na opekačku. Nech sa páči. Viete, pokladáme si. No to uvidíš. To je hladný veľkáčik. A kto ľubíš pekáčky? No a priniesli ste si? No a ja, že poviete, že nie, aby ste si priniesli? No a máte dosť, aj my sme hladní. A to že ticho. Ani už, a ne jeden. Deti, a potom obláknúť stáno. Áno? Magdaleno. Ja to tu položím. A tu nesmôže to potom názor.